V máji 1951 bol v Pietrelčine, rodnom meste Pátra Pia, posvetený nový kostol, ktorý postavili na jeho počesť. Na slavnosti mal byť prítomný aj on, ale nakoniec to nebolo možné. O niekoľko dní neskôr som sa išiel na neho pozrieť a dopodrobna som mu referoval o tomto sviatku. Na záver som dodal: Páter, choďte a navštívte niekedy ten kostol, je skutočne krásny. Poznám ho lepšie ako ty, povedal Páter Pio. Videli ste ho na nejakej fotografii, opýtal som sa. Bol som tam, odpovedal Páter. Ak chceš, môžem ti rozprávať aj o najmenších detailoch, aj o tom, koľko schodov vedie k bráne. To ani ty nevieš.